Opäť vám prajeme pekný deň z prostredia podcastu Na nervy, ktorý realizuje televízia JOJ v spolupráci s platformou K sebe. My sme avizovali v rámci posledného dielu, že Lenka Sarnecká tu bude opäť s nami, lebo v poslednom dieli sme riešili práve narcistov ako takých a to domáce násilie, ktoré spôsobujú obetiam. Ako ďalšia téma, ktorá nadväzuje práve, sa núka samotná terapia týchto obetí a primárne žien. Pekný deň, Lenka. Dobrý deň, prajem. Čiže hneď prvá otázka na vás. Ako sa vôbec dokáže odpútať žena od narcistu? Je to veľmi náročný proces, pretože ako sme už aj v minulom diele spomínali, zväčša ženy, ktoré si nájdu narcistov a zažívajú dlhodobé týranie, sú ženy, ktoré sú sami o sebe vo svojej podstate také submisívnejšie, zraniteľnejšie, takže vlastne to, čo zažívali s narcistom, nasadá na to, čo zažívali aj počas svojho detstva a veľakrát je tam ako keby reaktivovaný ten vzorec z útlého detstva, čiže v tej spolupráci alebo v tej terapii pracujeme nie len s tým, čo sa dialo tej žene počas toho vzťahu, ale veľakrát je potrebné ako keby sa vrátiť a ošetriť aj to, čo bolo vlastne v tej minulosti. Uh-huh. Tá minulosť môže byť ešte niekedy oveľa horšia, napríklad z detstva? Že ten človek ani nevie, čo má v hlave v tom pozadí a odhalí sa to práve až počas terapie? Veľmi často sa s tým stretávam. Často sa s tým stretávam aj teraz v súčasnosti pri klientoch, ktorí ku mne prichádzajú. Zväčša sú to mladí ľudia, ktorí zažívali vlastne narcistických rodičov a zneužívanie z ich strany, čo im už ako keby dalo také určité základy k tomu, že sú predisponovaní sa viacej seba obetovať, sú predisponovaní k tomu preberať zodpovednosť za druhých ľudí, napĺňať neustále niekoho potreby, čiže aj toho spomínaného narcistu a tým pádom vlastne zanedbávať seba, čo v konečnom dôsledku u nich vedie k tomu, že sa objavujú či už úzkosti alebo depresie. Kedy príde ten prvý impuls, keď žena naozaj už reálne odíde od toho daného muža, manžela, partnera? My sme načrtli v tom prvom dieli, že teda je to, keď začne útočiť na deti. Čo však, ak napríklad máme ešte nejaké partnerstvo, manželstvo, kde deti nie sú? Čo ju príjme vlastne zbaliť saky baky a odísť preč? Veľakrát je to práve celý ten balíček tých ťažkostí, ktoré sa začnú tej žene ako keby kopiť. To, že niekto žije s narcistom, môžeme vidieť alebo vydávame aj podľa toho, že pomerne často navštevuje všeobecných lekárov alebo nejakých iných odborníkov. Má celý rád somatických ťažkostí od nejakých migrén, tráviacich ťažkostí, rôznych tetanických syndromov, môžu to byť aj nejaké problémy neurologického charakteru, takže vlastne cez tú somatiku sa v podstate tento človek ako keby už hlási o určitú pomoc, o určitú starostlivosť a väčšinou práve vtedy, keď lekári ich vyšetria, prídu s tým záverom, že vy ste vlastne zdraví, v poriadku, ale pravdepodobne máte navštíviť psychológa, tak sa dostávajú ku nám, kde dostávajú ten priestor rozprávať o tom, čím oni žijú. Ale samozrejme býva to aj ako keby ten vhľad alebo starostlivosť ľudí okolo nich, či už súrodencov, priateľov, rodičov, ktorým komunikujú, že toto jednoducho nie je v poriadku, čo sa s nimi deje. A oni je veľakrát subjektívne cítia sami v sebe, že sú niekým iným, že sa stali niekým iným, že nie sú spokojní v tom svojom živote. Takže to im dáva ako keby ten podnet, aby začali rozmýšľať aj o odchode. To znamená, že napríklad ten človek môže dostať aj depresiu, nielen tie panické ataky, lebo aj tetania je ako porucha dosť vážne, to nervovo-svalové ochorenie, kedy človek môže stuhnúť, má tzv. Pôrodnickú ruku, kto nás sleduje, nielen počúva, tak to môžeme aj takto ukázať, že nedokáže písať reálne, že úplne to telo zmeravie, musí možno užívať nejaké magnézka, kalcia a podobne, ale predpokladám, že to nestačí. Čiže keď odídem od narcistu, dokážem sa s tým svojim vnútrom vysporiadať sám, sama, alebo potrebujem vyslovene vyhľadať na 100% psychológa? Samozrejme, že vždy je to na rozhodnutí toho daného človeka. Niekto má také zdroje, že dokáže ich v sebe zmobilizovať, aby si pomohol, aby sa postaral o seba, aby si našiel ako keby tú novú cestu vo svojom živote.
Ale ja hovorím, že je úplne v poriadku, keď prejdeme náročným obdobím vo vzťahu, aby sme si mohli dovoliť zažiť aj to, že niekto sa o nás postará, že niekto nám pomôže. A to vlastne môže byť práve ten priestor tej terapie. Niekedy tá terapia nemusí byť o tom, že my robíme nejaké veľké zázraky, ale iba to, že ten človek môže vyrozprávať všetko to, čím prechádzal, čo zažil, pretože oni si nedovolia, neodvážia sa hovoriť o tom týraní pred inými ľuďmi. Zároveň tá terapia im dáva priestor na to, aby po dlhej dobe mohli zažiť skutočne bezpečný vzťah, pretože to je veľmi dôležité. Zažiť skutočné bezpečie a stabilitu, že nech budem akákoľvek, či budem zraniteľná, depresívna, úzkostná, hnevaná, nahnevaná, frustrovaná, že ma tam psychológ neodsúdi, ale že tam so mnou bude a bude mi pomáhať previesť ma celým tým spektrom tých prežívaných emócií. Je v poriadku a skôr by som povedala, že je absolútne priliehavé a normálne, že keď žijeme v dlhodobo v traumatickom vzťahu, že nakoniec sa to u nás prejaví depresiou, úzkostiami, panickými atakmi, pretože je to vlastne taký ten zdravý pud seba záchovy našej vlastnej psychiky, aby nás ochránila. My dokážeme ako ľudia sa obrniť voči fyzickým bolestiam, dokážeme ignorovať migrény, paralýzy, tráviace ťažkosti, našli sme na to veľmi veľa hekov od liekov, mastičiek, krémov a všetkého, ale nedokážeme zatiaľ odignorovať ani depresiu, ani úzkosť. Takže vlastne tieto prejavy k nám prichádzajú práve preto, pretože je to skutočne taký zdvihnutý varovný prst našej vlastnej psychiky a našej vlastnej duše, že je potrebné si niečo všimnúť a je potrebné sa zastaviť. Poďme sa pozrieť na to gro tých terapií. Je lepšie individuálna alebo existujú práve pre obete takéhoto domáceho násilia od narcistických partnerov, že sú aj skupinové, že naozaj tie ženy vidia, že v tom nie sú sami, že som to nezažila sama. Možno si hovoria, že zlyhali ako partnerky, lebo boli pod neustálnym tlakom, linčom toho partnera. Čiže čo je lepšie? Je to individuálne? Je to veľmi individuálne, veľakrát do toho vstupuje možno aj tá dostupnosť tých skupinových terapií. Zase nebýva až tak veľa vo všetkých regiónoch a vo všetkých mestách Slovenska, ako je to možno s dostupnosťou už aj vďaka tejto platforme k sebe. Pri individuálnej terapii, zároveň tá individuálna terapia dáva o mnoho takú väčšiu slobodu a flexibilitu v tom, že pandémia nám ukázala, že vieme existovať a fungovať aj v tom online priestore, takže aj mne sa veľakrát stalo, že klientka mi volala z kúpeľne, z parkoviska auta, pretože jednoducho nemala nikde ten bezpečný priestor, kde by sa mohla prihlásiť a rozprávať o tom, čím žije. Je to určite aj otázka financií, pretože terapia nie je úplne najlacnejšia vec a tie skupinové sedenia bývajú o niečo lacnejšie. Ale samozrejme, že ten efekt toho, že aj iní ľudia prechádzali niečím podobným, že to zažívali, možno prinášajú v tej skupine podoby alebo návody, ako sa oni s tým vyrovnali, to môže byť pre veľmi veľa žien aj inšpirujúce, aj liečivé, aj také upokojujúce, že nie sú oni tie problematické. Na druhej strane tá individuálna terapia dáva priestor na to, aby sme možno išli viacej do hĺbky, aby sme celý ten proces viac prispôsobili potrebám tej samotnej klientky. A v neposlednom rade je tam vlastne práve zabezpečené naozaj to bezpečie. Koľko vôbec dokáže trvať tá psychoterapia? Je to pol rok, je to rok, niekto sa dokáže s tým vyrovnať možno za chvíľu, o chvíľu sa na mňa tak usmievať, že to čo je za otázka. Lebo je to jednoducho dosť náročné, hej, minimálne aj po tej fyzickej, ale možno aj po tej finančnej stránke. Čiže aký budget si mám pripraviť na to, že OK, teraz budem chodiť psychologovi k psychoterapeutovi? Je dobre povedať, že stále máme na Slovensku veľkú sieť psychologov, ktorí sú zazmluvnení so zdravotnou poisťovňou, takže vlastne v takomto prípade dokáže klientke preplácať, alebo klientovi, aby sme teda neboli zaujatí, dokáže preplácať terapiu zdravotná poisťovňa. Väčšinou ale tie čakacie doby sú výrazne dlhšie ako u psychologov, ktorí nie sú zazmluvnení. Tá cena je individuálna, pohybuje sa vlastne od toho, koľko rokov pracuje ten psychológ, aké má skúsenosti, aké má certifikácie, výcviky a tak ďalej, takže môže to byť od 20, 30 do niekoľko stoviek eur, je to naozaj veľmi individuálne. Ja a viem, že aj mnohí
mnohí moji kolegovia, mám aspoň takú svoju vlastnú morálnu, vnútornú zákazku sama sebe, že keď sa jedná o ženy, ktoré sú týrané, tak vždy im dávam výraznú zľavu, alebo keď sú na materskej dovolenke a ja viem, že naozaj potrebujú tú intervenciu, aby jednoducho dostali to, čo skutočne potrebujú a čo skvalitní ich život. A finančne ich to nezrujnuje. A finančne ich to nezrujnuje, keď naozaj tú pomoc potrebujú a uvedomujem si, že čakať na terapiu 3 alebo 4 mesiace je proste strašne veľa. Takže je to naozaj individuálne u tých kolegov, ale tá dostupnosť tu je a to je dôležité. Čo zatiaľ robiť, keď tie 3 mesiace musím čakať na termín a keď to chce mať lacnejšie, treba zájsť za obvoďákom? Aby vystavila nejaký papier? Ako to v praxi jednoducho funguje? Potrebuje, v prípade, že vlastne klient chce navštíviť psychológa a mať vlastne preplácanú terapiu zo zdravotného poistenia, je potrebný výmenný lístok. Uh-huh. Zároveň z praxe som veľakrát videla obrazy žien, ktoré zažívali naozaj, ale to už nebolo len teda to narcistické, ale naozaj také až psychopatické týranie a zneužívanie, takže vlastne tam bolo potrebné zastabilizovať tú osobnosť a to vlastne aj pomocou farmakoterapie, čiže nejakých antidepresív, anxiolytík. Ja viem, že ľudia sa toho stále veľmi boja, ale naozaj by som tak ako chcela šíriť osvetu v tom, že je v poriadku občas si dať pomoc, možno dočasne aj pomocou tých antidepresív, pretože je to niečo, čo pomôže tým klientom odľahčiť sa od tých ťaživých, náročných, bolestivých emócií a potom aj v takom trošku väčšom kľude spracovávať všetky tie traumatické zážitky a vlastne zostávať v živote funkční, pretože tie ženy, ktoré odídu od tých partnerov, oni nemôžu teraz zostať pol roka na PNK, že som psychicky na tom zle, ale musia proste zostať funkčné, musia chodiť do práce, musia sa starať o svoju domácnosť, o svoje deti, majú veľakrát záväzky voči svojim blízkym, rodinám, možno majú 2 zamestnania, takže oni nemôžu zostať len tak paralizované depresiou. Takže pokiaľ je tá cesta a možnosť, tak ako prečo si nepomôcť, prečo to nevyužiť? Koľko teda trvá tá psychoterapia? Tá pôvodná otázka. Ak sa pýtate na minúty, tak trvá 50 minút až hodinu a pol, to býva taký štandard, ale čo sa týka toho časového úseku, môže to byť mesiac, môže to byť pol roka, môže to byť rok, je to veľmi individuálne, do akej hĺbky vlastne ten klient chce ísť. Ja osobne mám tak zaužívané pri klientkách, ktoré zažívali domáce násilie, že sa v prvom rade vlastne fokusujeme na to, aby sa tam vytvoril taký ten bezpečný, dôverný vzťah, v ktorom sa vlastne tá klientka môže cítiť istá, môže si dovoliť rozprávať naozaj o všetkom, čo potrebuje, môže si dovoliť prejaviť hnev, ktorého je strašne veľa, naakumulovaného na toho partnera, na tie okolnosti, ktoré sa jej diali. A zároveň využívame aj koučovacie techniky, aby som vlastne pomohla tú klientku tak svičnúť do tých jej zdravých zdrojov, do tých vecí, ktoré sa jej daria, ktorých je úspešná, v ktorých môže načerpať ten pocit, že som kompetentná, zvládam ten život a že vlastne to, čo sa mi dialo, bolo výsledkom tej manipulácie. Koľko technik existuje a čo pociťuje vlastne tá obeť? Je to aj smútok, možno zlosť? Máte tam nejakého fackovacieho panáka, že môžem ho zmlátiť a potom si uľavím a idem domov? Spokojná? A nemám fackovacieho panáka, mám relaxačné loptičky. Aj keď taká jedna milá prúpovídka hovorí, že jedno jablko denne je dobré na nervy, len ho musíte hodiť naozaj silne a presne. Takže asi toľko. Ale nie, jablka nehádžeme. Ja využívam pri tej práci aj s klientami prácu s telom. Pretože veľmi veľa traumatických zážitkov, ktoré sa vlastne tým osobám počas toho vzťahu dejú, zostávajú ako keby tak ukotvené, zamrznuté práve v tých telesných reakciách. Pretože keď prežívame traumatickú udalosť, tak nám sa vlastne uzatvára centrum reči, uzatvára sa nám vlastne ten predný frontálny kortex, čiže my nemáme jazyk, ktorým by sme to popísali, nemáme centrum mozgu, kde by sa uložila spomienka a vlastne jediné, čo tým osobám potom zostáva, tým traumatizovaným, je len ten veľmi veľký pocit strachu, hnevu, frustrácie, bezmocnosti, beznádeje. Takže aj tá práca s telom v priestore je veľmi dobrá na to, aby sa klienti postupne skontaktovávali s tým, čo prežívajú, čo sa v nich odohráva a vlastne sa otvárala tým vlastne cesta aj na spracovanie tých zážitkov. Je prítomná počas terapie zo strany obeti aj tzv. Mozgová hmla?
že oni si jednoducho úplne nespomínajú, že ten systém mozgu je nastavený tak, že on, nazvime to, že zabudol na to zlé. To je vlastne práve to zaopatrenie toho traumatického zážitku. Že niektorí to nazývajú mozgovou hmlou, môžeme na to nahliadať, že je to súčasť toho depresívneho prežívania, kde vlastne tá osoba sa ako keby tak sťahuje, ona tak aj pôsobí ako keby tak akoby tak trošku dementne, hej, že nemyslí jej to, nevie sa sústrediť, nevie sa skoncentrovať, ale to je naozaj dôsledok tej traumy, ktorú tá osoba prežíva, pretože tie centrá v mozgu, amygdala, ktorá vlastne je zodpovedná za to vyhodnocovanie tých obáv a tých rizik, je vlastne tak prestimulovaná, že ako keby už potom sa spúšťa ten obranný mechanizmus toho organizmu a jednoducho ten človek všetko len filtruje a prechádza k nemu len veľmi malé množstvo tých informácií. Takže to je vlastne niečo, čo my voláme v psychológii, že je to disociácia. Hej? Že my sa musíme ako keby v tom okamihu tej traumatizácie alebo v tom vzťahu odpojiť sami o seba, aby sme dokázali aspoň prežiť. A dokázali sme zabezpečiť vlastne fungovanie tomu nášmu potomstvu, udržať chod tej domácnosti, udržať sa pri živote. To je to naše najzákladnejšie evolučné nastavenie. Prežiť. Čiže to je taký ten prvotný reflex, ale v konečnom dôsledku a nemá to úplne pozitívne výhľady na budúcnosť, preto sa to musí nejakým spôsobom odstrániť. Ako sa to v praxi odstraňuje tá mozgová hmla, alebo teda, aby sme sa dostali až úplne do podstaty toho problému. Privolávame si naspäť tie situácie, ktoré v minulosti nastali? Ideme riť do živého? Aha. Je dobre povedať, že takou najosvedčenejšou terapeutickou metódou na spracovanie traumatických zážitkov býva metóda EMDR, ktorá vlastne bola vyslovene vyvinutá na spracovávanie traumy. Pri skontaktovávaní sa s traumatickým je ale potrebné ešte predtým vlastne naozaj dobre zastabilizovať toho klienta, aby naozaj sa nám ako keby nerozpadol v tej terapii. My to hovoríme, že on sa tak defragmentuje až do takej psychotickej hĺbky, čiže psychológ potrebuje v prvom rade toho človeka zastabilizovať, dostať ho naspäť do toho funkčného života. To je práve to, kedy som hovorila, že využívam tie koučovacie techniky, aby sa ten človek ako keby znovu vrátil. A keď je na to pripravený, keď sa na to cíti, tak sa postupne jemne vraciame k tým zážitkom. Nikdy sa nevraciame priamo k tomu, že tak teraz porozprávajte, čo sa vám dialo, pretože my nepotrebujeme retraumatizovať tú osobu, ale skôr naozaj ideme po tých pocitoch, po tých emóciách, po tých významoch, ktoré vlastne v tom človeku vyvolali. A používame rôzne stabilizačné, relaxačné techniky, ktoré vlastne pomôžu sa upokojiť, ustať tú situáciu, dať tomu nervovému systému to uistenie, že teraz som v bezpečí a to, čo sa mi dialo, už je len nejaký otlačok v mojej mysli. Aj keď veľmi zraňujúci. Čiže tá EMDR technika má tak ľudovo povedané, hoci nie som psychológ, to klopko, ktoré je len tak halabal, alebo sme niečo plietli, tak ho pekne rozpletieme a krásne ho zabalíme, aby bolo výstavné do obchodu, do galantárie, tak? To robia všetky terapie. Je to len o tom, že aká cesta sa k tomu zvolí, ale vzhľadom na to, že trauma je sama o sebe naozaj veľmi zraňujúca, veľmi ťažká na to, aby ju ten klient spracoval, tak táto technika používa naozaj také veľmi jemné a citlivé spôsoby, ako s tým narábať, pretože naozaj je veľmi dôležité nezraniť opätovne toho klienta. Na akej báze to funguje? Lebo EMDR technika je taká, že mám prsty, najprv sa mi pozerá na pravú stranu, potom na ľavú a mne to skôr prípada ako taká psychóza, že čo mi tu hapruješ s prstami predo mnou, bože, prestaň. Prípadne jemné vyťukávanie. Hej, že z pozície mňa mne to možno nič neprináša, ale opak je pravdou. Opak je pravdou, pretože pri traumatických zážitkoch nám fungujú iba určité vybrané centrá v našom mozgu, ale na to, aby sme dokázali traumu spracovať, my musíme aktivovať viacero tých centier v našom mozgu, potrebujeme ako keby opäť zapojiť aj to racionálne vyhodnotenie a vlastne práve tá stimulácia, o ktorej ste hovorili, či už je to poklepkávanie alebo tie pohyby, vlastne tou rukou slúžia práve na to, aby sa stimulovali obidve hemisféry v mozgu a tým pádom vlastne sme docielili aj aktiváciu tých centier v tom mozgu. Je to aj o určitom vyvážení možno tej kreatívnej, tej emotívnej stránky versus toho takého rácia?
Ide skôr práve o to, aby sme priniesli takú rovnováhu a také naozaj uistenie a ubezpečenie, pretože ten traumatický otisk v našom tele pretrváva práve v tých telesných pocitoch, v tej predráždenej, prestimulovanej nervovej sústave, čiže my najskôr potrebujeme tú nervovú sústavu upokojiť, ukludniť, ako keby začať liečivý proces tým, že vytvárame nové, zdravšie nervové spojenia, ktoré budú ako keby v sebe niesť tú informáciu toho bezpečia a toho uistenia. Čo ešte najviac pomôže obeti vo všeobecnosti, ak bola práve spomedzi narcistického správania obeťou teda toho domáceho násilia, či už zo strany rodiny, možno detí, celkovo spoločnosti, pretože ak nie je vyslovene fyzicky týraná, tak niekto môže len tak ľahostane povedať, že bože, tak ti povedal, že nevieš urobiť vajíčka, no to je toho. Mm-hmm. Aby tú obeť ešte viac možno netraumatizovali. Dáva tej obeti možno priestor, aby mohla rozprávať slobodne o tom, o čom chce a o tom, o čom potrebuje. Pretože veľakrát ľudia ako keby nevedia, ako zareagovať v tých situáciách. Niekedy to môže byť pre nich veľmi ohrozujúce, že zrazu sa ten človek rozplače a chce nejakým spôsobom iba vyventilovať ten smútok, tú bolesť, žiaľ alebo kľudne aj ten hnev. Zároveň dávať ako keby tomu človeku potvrdenie tej hodnoty, že áno, si kompetentný človek, si šikovná, si samostatná, máš plné právo rozhodovať sa, dávať veľa uistenia, že nech sa ten človek akokoľvek rozhodne, pokiaľ to bude v súlade s jeho potrebami a s jeho prianiami, tak je to vždy v poriadku. To je to, čo vlastne môžeme pre nich robiť, zároveň aj možno vytvárať ako keby také iné energie a posielať iné signály aj do toho verejného priestoru, že je v poriadku, ak sa cítime občas aj nahnevaný, smutný, že sa necítime dobre. S tým sa tiež často stretávam, že ako keby tí klienti sa cítia tak pod tlakom, že veď už som pol roka po tom vzťahu a všetci chcú, aby som to už hodila za hlavu a bola v poriadku, ja ešte potrebujem čas. A je to úplne relevantná potreba, proste každý má individuálne tempo spracovávania tých zážitkov, takže pokiaľ to tak potrebujeme a potrebujeme zostať smutný a s tou bolesťou ešte dlhšie obdobie, je to v poriadku. Každý sa s tým vyrovnáva naozaj inak. Predstavme si ale situáciu, že som sa s tým vyrovnala, ale stále niekde v hĺbke nedôverujem mužom po tomto zážitku. Prípadne ženám, ak to otočíme, čo potom, aby sme nevstupovali do vzťahu už s nejakou predikciou, že bože, toto bude zase ďalší narcista, psychopat. Dvakrát do tej istej rieky nevstúpim. V tej terapii sa veľakrát venujeme aj práve tomu, aké rodinné vzorce boli prezentované v tej primárnej rodine obeti a aký obraz partnerstva si táto obeť vlastne odnáša. Takže vlastne pracujeme s týmito obrazmi, pracujeme na ich takom kognitívnom prehodnotení, zreálnení toho všetkého, čím tá obeť žila aj v tej narcistickej realite. A vlastne ako keby pracujeme práve s takou kognitívnou reštrukturalizáciou a vlastne vytváraním si ako keby takého nového obrazu o zdravých vzťahoch, o tom, ako majú vyzerať. Veľakrát môže byť napomocné v rámci terapie to, keď má možnosť klient zažívať terapiu s terapeutom opačného pohlavia. Hej, že napríklad traumatizovaná žena môže mať veľmi veľký strach prísť k mužovi, čo je úplne relevantné, pretože muži jej uštedrili veľmi veľa zranení. Veľakrát sú to aj otcovia, aj tí partneri. Ale zároveň môže byť pre ňu aj veľmi liečivé zažívať bezpečný vzťah s tým terapeutom. A rovnako takto platí aj naopak. Kedy vy už vyhodnotíte, že tá žena je v poriadku, prípadne muž? Kedy si poviete, dobre, už mi neplať, už choď, už si zdravý, čau. Dostávam túto otázku pomerne často od klientov, že kedy už budem v poriadku. Ja to neviem povedať. Ale ja verím tomu názoru a úsudku toho klienta, že on sám predsa bude cítiť, keď sa má dobre, keď už bude taký zastabilizovaný, spokojný, bude mať pocit, že opäť tie veci, ktoré v živote robí, ho naplňajú. Takže ja im vždy dávam tú dôveru, že oni to rozpoznajú, identifikujú, keď už sa budú cítiť, že môžu opäť sa vrátiť do toho života. A väčšinou to vidno aj na tom, že potom sa ako keby tak naťahujú tie cykly medzi tými jednotlivými stretnutiami a je vidno, že naozaj si dokážu poradiť aj s veľkým množstvom tých situácií sami. Takže to už je potom taký ten radostný pohľad na to, že keď sa klient nehlási, tak vlastne viem, že mu to pomáha, že sa má dobre a to teda mňa vždy teší. Dávajú niekedy aj vedieť, že OK, už vás nepotrebujem, alebo sa len odmlčia?
Väčšinou sa odmlčia, niekedy sa tak vyjadria, že majú pocit, že na teraz im to stačí, a sú aj takí, ktorí vyslovene prídu ako keby sa rozlúčiť a ukončiť ten proces. Tak by sa to aj malo. Mali by sme ako keby vždy oficiálne ten proces nejakým spôsobom ukončiť, zhodnotiť ho, vyzdvihnúť, čo sa tam udialo, aby aj ten klient mal z toho ako keby takú spätnú väzbu, ten výstup nielen na tých ďalších sedeniach, ale celkovo. Ale málo kedy to klienti ako keby dotiahnu až takto ďaleko. Čiže sú to nevďačníci, že ani nepoďakujem, robím si srandu, ale každopádne, ako urobiť vlastne z toho daného klienta človeka, ktorý si dôveruje v seba samého? Jednoducho, aby keď tam vidí možno človeka, alebo aj nie, že ide o narcistu, povedal, OK, že toto už viac nechcem zažiť. Aby sa mu to nezopakovalo hlavne počas prevencie. Je to tá identifikácia tých patologických vzorcov? Je to identifikácia tých spôsobov správania, ktorých vlastne tú osobu ako keby dostali do toho vzťahu? To je väčšinou to sebaobetovanie, tá snaha niekoho zachrániť. Prosím, vyvarujte sa tej romantizovanej predstave, že nájdem si zlého chlapca a ja ho opravím. Nie. V živote, hej? Nie. Ako toto môže fungovať v amerických filmoch, kde behajú tí herci s roztrhanými košelami na hrudi, ale v realite to bohužiaľ nefunguje. Ako napravení hriešnici nikdy nebudú napravení, pokiaľ oni sami to nechcú. A chcú to? Stalo sa taká, lebo už v minulom podcaste sme sa rozprávali, že jednak narcis nevie, že je narcista, a druhý artefakt toho celého problému a problematiky je ten, že aj keď to vlastne vie a zistí, tak tým nič neurobí, lebo to je jeho prapôvodná nejaká povaha a funguje si tak ďalej celý život. A aj s týmto vedomím možno zomiera. Stalo sa niekedy v živote, že narcista povedal, OK, chcem sa zmeniť? Sám od seba? Nie, toto som nikdy vo svojej praxi nezažila. Či sa to niekedy udialo, nemôžem úplne povedať, lebo som nebola vždy a všade, ale ani odborná literatúra neuvádza, že takéto niečo by sa dialo, a je to pomerne taký ojedinelý fenomén. To jediné, čo môžeme my ako ľudia robiť, je naozaj byť k sebe láskavý, všímavejší, tolerantnejší, aj v rámci tej terapie dávať klientom priestor na to, aby mohli byť sami sebou a taký autentický. Aj s tými svojimi negatívnymi postojmi, pocitmi dávame im priestor, že majú právo aj sa cítiť nahnevanie, niečo odmietnúť, a to je práve pre nich ten element tej zmeny. Zažíva to prijatie, že sú v poriadku takí, akí sú. A je to niekedy len veľmi jednoduchá veta, ale naozaj v mnohých klientoch to rozpohybuje tie najsilnejšie emócie, tie najsilnejšie odblokovania a úľavy, že naozaj ste v poriadku taký, aký ste. Či keď sa hneváte na toho partnera, keď ste smutní, keď plačete, ale aj keď ste radosní, šťastní alebo inšpirovaní. Existuje aj taký, že narcista chameleón, ktorý nemá z počiatku tie práve veľké romantické prejavy, rúže, naplňovania a podobne, že sa správa v úvodzovkách normálne, ale je to psychopat, ktorý jednoducho potom počas vzťahu, už keď bývame spolu, robí zo života peklo? A to sú väčšinou práve tí takí tí vulnerabilnejší, tí tenkokožci. Uh-huh. Je to jedna vlastne z takých charakteristických vlastností narcisov, že oni nemajú ako keby nejakú svoju vlastnú osobnosť, svoju vlastnú identitu. Oni naozaj majú takú širokú škálu tých svojich masiek, ktoré nosia, a každému človeku ukazujú len tú jednu vybranú masku, ktorú chcú. Takže v podstate áno, sú z časti takí chameleóni. A oni si teda vyberajú, že pred kým budú akú tvár prezentovať. Taký inak fun fact, výskumy ukazujú, že na Slovensku máme každého 10. Slováka narcistu. Preboha. Takže ak je nás tu 10, tak minimálne jeden z nás. Dobre, vzadu ešte v technickom oddeli som myslím, že traja sme len 5, všetci sme v poriadku. Tak nám chýba tomu ten 10. A aké má reálne potom sklony do ďalšieho fungovania? Je v podstate aj taký, že OK, viem, že som hrozný, môžem to tak nazvať, a nebudem druhým robiť zle, alebo si vyslovene užíva tú situáciu, že môže tyranizovať tú obeť? On si to neuvedomuje. On vôbec nepríjme, že svojim správaním môže byť pre niekoho zraňujúci, alebo že niekomu môže ubližovať. A to nemusí byť len narcistický partner, ale možno pre všetkých, ktorí to počúvajú, to môžu byť aj narcistickí rodičia.
A mám potrebu to tak zdôrazniť, lebo tie partnerské vzťahy sú veľmi dôležité, ale v dospelosti veľakrát riešime aj vzťahy s tými našimi rodičmi. Uh-huh. A oni častokrát bývajú tiež práve takí tí zranení tenkokožci narcisi, ktorí vlastne vyčítajú tým svojim deťom, že sa o mňa nestaráš, sa mi nevenuješ, ty na mňa kašleš, pre teba sú všetci ostatní ľudia dôležitejší. Takže títo ľudia, oni si neuvedomujú, že toto robia, keď náhodou je tam aj pokus o nejaký taký normálny, dospelý, zrelý, kultivovaný rozhovor, tak oni vôbec takýto rozhovor nepríjmajú. Oni idú naozaj do takého tvrdého útoku, devalvácie a to, čo narcisti veľmi často robia, a je to veľmi ubližujúce, je ignorácia. Narcis vás dokáže absolútne s prehľadom ignorovať, ako keby ste boli totálny vzduch. On sa na vás nepozrie, on s vami neprehovorí a to mi mnohí klienti rozprávajú, že bývajú také epizódy, že sa doma nerozprávali aj 2 týždne alebo mesiac a že bolo to úplne normálne. Oni vôbec ani neuvažovali nad tým, že to je neštandardné vo vzťahoch, pretože nezažili to nikde inde, nevideli inú rodinu, ako funguje. Takže mnohí si ani neuvedomujú, že takéto veľmi ubližujúce správanie, to ticho, hej, že ani nevie ten partner, čo urobil zlé, ale je trestaný tou ignoráciou, je práve to, čo je to najzraňujúcejšie. Lebo potom to vyvoláva tie pocity viny. Tak a urobila som niečo, a tak mala som to takto povedať, nemala som to povedať radšej inak, alebo kto vie, či sa ho tá poznámka nedotkla. A pritom normálna zdravá reakcia na akúkoľvek nezhodu je, že tak poďme si sadnúť a poďme sa porozprávať o tom, čo sa mi na tom nepáčilo. Otázka znie, samozrejme partnera môžem odsunúť nabok, buď sa rozviesť, alebo odísť od seba zo spoločnej domácnosti, prípadne len možno zo začiatku vzťahu jednoducho to seknúť. Avšak čo urobím práve s takýmto rodičom? Lebo stále je to rodič. Mám ho svojím spôsobom z prach podstaty rád, ale zároveň práve sme si uvedomili, že bože, môj rodič, otec, matka, prípadne niekto z ostatnej vetvy rodiny, môže to byť brat, sestra, je narcis. Je to veľmi komplikované a je to vlastne jeden z tých najbolestivejších procesov, ktoré vlastne klienti podstupujú v terapii. Pretože všetky ostatné vzťahy si vieme nejakým spôsobom spracovať alebo nejak odseparovať, ako ste povedali, ale ten vzťah s tými rodičmi alebo s tými súrodencami je veľmi bolestný o to viacej, že tí rodičia sú tie najdôležitejšie styčné osoby v živote. Veľakrát tam vlastne rezonuje práve absencia tej lásky, tej empatie, vnímavosti voči dieťaťu, alebo taká tá nepredvídateľnosť, hej, že raz ten rodič bol extrémne láskavý, kupoval darčeky, bral na výlety, chválil dieťa až priveľmi a potom vlastne naopak bol takýto ignorujúci, alebo že dieťa trestal, kričal naň, ponižoval ho. Takže tá nepredvídateľnosť dokáže byť tiež veľmi zraňujúca. A aj keď je to nepopulárna pravda, je dôležité ju povedať, že aj vzťah s rodičom je vzťah ako každý iný. Takže pokiaľ je to naozaj vzťah, ktorý veľmi ubližuje a naozaj tí narcistickí rodičia vedia naozaj zraňovať a trápiť tie svoje dospelé deti, tak je lepšie odísť a naozaj chrániť to svoje vlastné zdravie. Dokážem si tú lásku vykompenzovať od niekoho iného? Lebo to je veľmi špecifický druh lásky, práve tá rodičovská. Neviem, či ju dokáže nahradiť partner, alebo ju viem potom preniesť na svoje prípadné dieťa. Veľmi liečivé je, keď máme stabilný a milujúci partnerský vzťah. Výskumy ukazujú, že dokáže až v podstate do veľkej miery nasaturovať ako náhradu aj individuálnej terapie, keď je to naozaj dobrý a stabilný vzťah. Ale samozrejme, že dôležité je možno aj dopriať si ten priestor spracovávať, lebo to sú extrémne zraňujúce, extrémne bolavé zážitky s tými rodičmi. Aj v rámci tej terapie, kde práve ten terapeut robieva taký ten láskavý reparenting svojmu klientovi, čiže ako keby vstupuje do tej zástupnej role toho milujúceho, akceptujúceho rodiča a vlastne pridáva tam to, čo v tých traumatických zážitkoch chýbalo, nejaké pochopenie, prijatie, možno nejak takú úľavu tomu klientovi, že je to v poriadku, ako to máš. Povedala Lenka Sarnecká, s ktorou sme sa rozprávali práve nielen o partnerských vzťahoch, ale ku koncu podcastu, ktorý riešil najmä terapiu s narcistickými ľuďmi. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali pozvanie aj v rámci tohto druhého podcastu, a teda časti o narcisoch. Ďakujem veľmi pekne aj ja. A my v tejto chvíli počas podcastu Na nervy pre vás pripravujeme aj ďalšie zaujímavé podcasty, čiže určite nám zostanete verní aj naďalej.